Vítam, zdravím a pozdravujem a dnes to bude Amnesia, pokračovanie našej custom story The Small Horse, tentoraz dvojka, The Abuse. Takže ak si to chcete prečítať, ja som to už videl, pretože dnes som to už aj natáčal, ale niečo sa tam pokazilo, čiže idem to natáčať odznova. Nebol som ďaleko, čiže neviem ešte poriadne, čo sa stalo, čiže nemusíte sa báť, že by sme nemali nejaké tie ľakačky. Na začiatku to bola nejaká skôr taká hadanka, alebo čo to bolo, sme v nejakom lese, ako môžete vidieť. A ideme tak po textúry, z ktoré sme práve vyskočili. Dobre. Čiže pokračujeme ďalej. Tak ja som zabudol úplne na tie psy, totálne som na ne zabudol. A môžem sa pustiť ďalej, sú tu všade mŕtvoly a psy. Takže ideme ďalej. Prvý diel tejto custom story mal asi najväčší úspech z mojich všetkých videí. Star Wars stíhačka. Určite zaujímavé, že lieta takto Star Wars stíhačka v Amnesii. Preto do toho ide. Dobre, proste hovorí, že nevieme kto sme, že nájdeme tu všelijaké nepriateľov. A podobné blbosti. Dobre, tak ja sa tu spýtam našej doli, hey, I need my blind back doli. Čiže ona potrebuje svoju babiku, malého poníka, tu sa spýtame tohto krásavca. Dobre, zjíbeš sa ako pán, dobrá metla. Na nej odletíš, na také metle. Dobrý Kirk, to si zabil. Teraz zrazu si zmenil sa, dobre. Tak ty si bol určite zaujímavá. No, máme hračku. Čiže odnesieme hračku našemu koníkovi. Koníkovi. Bude sa volať koník-poník, tak budeme volať koník-poník. Koník-poník, I need to fly away just as fast as I can. Koník-poník odletel. Ó, to je škoda. Dobre, takže zoberieme vrtačku, alebo vrták, čo to bolo. It's 20% cooler. Takže pozrieme sa sem, tu máme nejaký katapult, čo zrejme bude rozbiť tieto veci. A máme tu papier. To use this couple, you only need some crushed rocks or stuff like that. Then press the button, have fun and don't crush my castle, okay? Čiže klasika, máme zobrať nejaký kameň. A hodí ho tam. Čiže pozrieme sa ďalej, čo je tu. Tu je nejaký oheň, dúfam, že tu nič nevyskočí. A tu je nejaký robotník. To je zaujímavé. Tak ale ja nič nepočujem. Take this, dobre. Dobre, takže zoberieme si tento. To čo je? Hej. Tu mám ísť zabiť s tým svojom, alebo čo? Dobre, tak asi nie. Dobre, takže pokračujeme ďalej, náňa. Toto, on má streľacie ruky. Mohli by zmizniť, lebo ten zvuk je dosť hnusný. A nemám chuť, aby nás teraz zabili, ale mám takto sword a pichnem každého, kto sa ku mne priblíži. A je ich dosť, Čo on zrobiť? Však ja ho zabijam. No, však zabij ho. Už jeden je mŕtvý. Áno, sú mŕtvi všetci. Všetci zomreli, čiže zabil som prvýkrát v živote v Amnesii nepriateľov. Máme tu vŕtačku. A nejakú skalu. Čo tu píše? Need a sword to pick up stone. Potrebujeme meč, aby sme... Aha, a máme kameň. Dobre, jasné. Takže odnesieme kameň, dáme na katapult a katapult v podstate vystrelí kameň, ktorý zničí tú stenu. Dúfam, že sa nám to podarí, otočím si kameň takto.
Čiže strieľ. Pekne. Spadne to? Krásne. Krásne, čiže pokračujeme ďalej. A dostávame sa súd. Kaktus na znaháňa, kaktus na znaháňa. Dobre, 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 ja chcem ísť preč od kaktusu, toto. Tu čo je, dobre, dobre. Otočil to a teraz je z neho. Dobre, dobre, ja idem radšej preč, nechápem tomu. Vrtačku sme použili na tieto dvere. A pokračujeme ďalej, takže ten meč ma naozaj pobavil, ešte nikdy. Som nezabudol nikoho, mám niži. Ale teraz ako vidíte, áno. Jasne dlhá chodba, ktorá je dosť nepríjemná, pretože väčšinou tu niečo vyskočí stále. A je tam nejaký pes? Lebo čo to je? Prasa? Lebo... Dobre, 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 dobre. O... To čo je? To je Pokémon. To ty máš jazyk ako pán. Dobre, ale čo, čo chceš odo mňa? Dobre, že nemôžem sa hýbať. Nemôžem sa hýbať. Áno, rozumiem ti. Dobre, sme si porozumeli s kamarátom. Takže môžeme sa pustiť ďalej. A otvoriť tieto obrovské dvere. Neviem, či tie dvere sú také veľké, alebo my sme trpaslíci, ale vyzerá to skôr, že... My sme trpaslíci, alebo obri. Hallo, Freunde! Dobre, ďakujem, ďakujem. Lektor zdravého rozumu si nedáme. Prvé sa ti... Trpíš mírnou bolesti, ale dobre, by som sa mal postaviť. Tak tohto som sa neskutočne zľakol, tohto vojaka. A pokračujeme ďalej, máme tu zase... All you have to do is take a cup of flour, add it to the mix. Now just take a little something sweet, not sour, neviem, a bit of salt, just a pinch. Baking these trees is such a cinch. Add a teaspoon. Hi, my name vanilla, is Mechanic Range, čiže Team Fortress Heavy. And you never get nie heavy, neviem, kto to je. Please, can you bring me back my sentry? We need to settle up again through Chimera. Čiže to je zaj asi Chimeru a potrebuje naspäť svoju sentrinu. Halt die Fresse. Das ist ganz viele Kugeln, ja, und die Kugeln, die springen rum wie Airi und man sieht mein Gesicht, ja, ganz viel. Ey, Toast, Pochane, don't blink, what a horrible night to have cars. Čo sa, myši, myši, dobre, preboha, choďte preč, myši, dobre, ja idem preč, ja idem preč, nedá sa ísť tady. Však oni ma okusávajú. Myši ma chcú zjesť. Tak to je zaujímavé. Zmenil som sa na miniatúru myši. A teraz by ho môcť prejsť asi, že? Taký malý. By som mohol prejsť. Tak nemôžem. Ale prečo? A nechcem byť teraz celý čas taký malý. Takže sa pozrieme za schody, že čo bude za schodami. No ale tu sa nedá preskočiť, to si robí srandu. To si robí srandu, že ja to musím celé obísť. Dobre, tak ja to obídem celé. Ospravedlňujem sa za kichnutie, ale nedal sa to vydržať. Máme tu nejaké guľky, zatvorenú miestnosť a tu máme psov, ktorí nám bránia prejsť. Ale na čo budú tie gule? Ja sa ešte popozerám do rohov, všade možne, ale... Tie guľky tu stále padajú, keď na ňu klikám. A tam je sentrina. Ak dobre pozerám. Čiže by sme mohli zobrať túto sentrinu. Asi áno. Je to sentrina, že? Čiže len nejaká kamera? Ale je to sentrina v podstate. Tu uvidíme. Točíme ju dozadu. Ale vlastne dobre, lebo takto ju dáme našemu. O, ja som to ešte spustil. All you have to do is take a cup of flour, add it to the mix. Now just take a little something sweet, not sour, no, just a salt, just a pinch. Baking these trees is such a cinch. No. Add a teaspoon of vanilla, add a little more, an and you count to four, and an you apple. Never get your fill of an apple. Cupcakes, no, so sweet and tasty. Cupcakes, don't be too hasty. Cupcakes, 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 však, cupcakes, nebude cupcakes. Ticho tam. An apple. V tomto rohu nie je nič. Jasne tak, tu nie je nič.
Čiže pozrieme sa ďalej. Pozrieme sa niekde sem. Máme tu jablko. Dám ho tebe. Ty ho nechceš. Kto iný tu je? Pozrieme sa ešte za tieto schody. Možno sa s tým jablkom bude dať otvoriť. Bude dať otvoriť táto miestnosť. Pochybujem, ale za skúšku to stojí. Ale na čo mi sú tieto balóniky? Možno neskôr na niečo. Ty čo tu robíš? Ty a žuky. No tak ja sa pozriem teda na tú miestnosť. A funguje to. Čiže dostávame sa konečne do prvej miestnosti. A už to začína byť naša stará dobrá amnížia. A niečo sa stane. Oh my god. Dúfam, že to nie je to, čo si myslím. Holly, erotischer Kerl. Toto nie je koniec, dúfam. Nie, presne tak. A je tu zase náš Team Fortress Hero. Hey, I warn you. Čiže mám varo, don't go through this door until this one or the other being installed, save your game and come back later. Bye bye, I love you. Čo? Povedal mi, že mám nainstalovať. Teraz tu mám celé. Teraz mám otvorené toto. Čiže pohli sme sa ďalej. Pozrieme sa, čo to znamená tu. Táto custom story je skôr zábavná. Ako nejaká strašiteľná. Dobrá diskotéka, no? A čo? Čo teraz? A teraz ako... Ja nemám šancu. To tu je za terasa. To je vajíčko. Zoberieme Kinder. Ako pomalý Kinder vajíčok. Čiže surprise. Aha, dokonca nemecké Kinder vajíčko. Überraschung. Ale ty nechceš vajíčko? Nechceš vajíčko, tebe sa vajíčko nepáči. Čiže keď sa ti vajíčko nepáči, tak sa proste ti nepáči. A vrátiť sa nikde nemôžeme, takže si zoberieme vajíčko a ideme naspäť. A vajíčko nebudeme ospäť, že? A ani dostať naspäť sa už nemôžeme. Čiže by sme mu mali doniesť vajíčka. Psi nechcú vajíčka. Ahoj, psiček, nechceš vajíčko? Psiček, mám. Psička si nechce. Tu je obrovský. To je aj neviem čo, asi mŕtvý grunt. No, vajíčko sa nám krásne zatočilo. Páči sa. Ale tebe sa nepáči ani jedno vajíčko. Dobre, tak tu by sme to mohli ukončiť, ak bude o to záujem, natočím to ďalej, posnažím sa nájsť cestu ďalej, dúfam, že sa vám táto custom story rovnako páčila, aj keď nebolo to až také strašidelné, ako tá predošla, ale určite nie sme na konci, tak ak chcete túto custom story aj naďalej, napíšte mi do komentárov, alebo ja to vlastne budem vedieť z pozretí, z lajkov, takže dúfam, že sa vám toto video páčilo a ja sa s vami tu rozlúčim, majte.